s rodičmi sme od malička chodili do prírody, napríklad k rieke Belá, kde tá rieka je divoká, pili sme vodu z rieky, rieka každý rok menila korito. Ja si myslím, že mi prišlo prirodzené, že to tak má byť, a potom keď sa človek stretne so zregulovanou riekou alebo zregulovanou prírodou, tak vidí, že to nie je tá pravá príroda, a to isté sa potom týka lesa. Ako chlapec alebo tínedžer som stopoval napríklad vlky, a keď človek niekoľko rokov chodí za vlčou svorkou, pozná jej teritorium, spôsobí lovu, obľúbené miesta, a potom jedného dňa príde a tá svorka je vystrielaná, tak to s ním pohne. A vlastne to boli také prvé momenty, kedy som začal sa viacej venovať ochrane prírody. Podobne to bol jeden les v Tichej doline, kde som veľmi rád chodieval, kde som prespával, videl som tam tie divé zvieratá, vlky, hlucháne napríklad, a jedného dňa tam bola ťažba, no tak som napísal podnet a išiel som do toho konfliktu. Ubudlo strašne veľa starých lesov, hlavne v niektorých pohoriach Slovenska, najviac asi v Národnom parku Nízke Tatry. Tam bolo i vlastne lesy, ktoré boli od tej nadmorskej výšky 1200 metrov po asi 1500, tie najvyššie položené. Boli v podstate takmer všetky v dobrom stave pred rokom 2004. No a potom tá kalamita, ktorá bola v roku 2004, sa využila ako zámienka na ťažbu aj v týchto lesoch. No a väčšina z nich prakticky neexistuje. Čiže my keby sme tie lesy na Slovensku rozdelili na nejaké lesy blízke pralesom a tie ostatné, ktoré sú človekom viacej zmenené, tak tie lesy, ktoré boli blízke pralesom, tak výrazne ubudli v mnohých pohoriach, ale ten úbytok je už taký výrazný asi od 70. rokov. A teraz sa zrýchlil. To je celkom zrejme, že je tam jednak skupina tých lesníkov, ktorí tradične sa starali o tie lesy, ale mali to aj ako prácu, aj zárobkovú činnosť, a teraz sa tá doba zmenila. Ja si myslím, že keď tam máme národné parky, tak tie ciele sú iné a aj zarábať sa dá iným spôsobom v národných parkoch. No a potom sú to developeri alebo v podstate ktokoľvek, kto má nejaký záujem v tom území. Nemusia to byť tí veľkí hráči, ale ja mám pocit, že tým, že tie národné parky stále nie sú spravované dobre a tie kompetencie sú tak nejako podivne rozložené, tak hoci kto si vlastne presadí hocičo bez nejakého veľkého konceptu, čiže zrazu máme zastávané podhorie Vysokých Tatier, ale nemusí to byť priamo projekt nejakého jedného veľkého developera, to môže byť záujem nejakého starostu alebo nejakého miestneho podnikateľa, ktorý chce postaviť pár domčekov, ale výsledok toho nekoncepčného riadenia zo strany štátu území národných parkov, tak tie dôsledky sú také, že vlastne sa tam deje všetko iné, len nie ochrana prírody. Záujmom ochrany prírody by mal byť prírodný turizmus, čiže to nie je akoby v rozpore. Len tá ochrana prírody by mala mať nástroj na to, aby vedela určiť limity. Že napríklad, keď si povieme, že ja neviem, stavať sa môžu, ale nie budovy, ktoré majú viac ako 3 poschodia, alebo potom nám ničia celý vizuál tých Tatier, tak jednoducho sa príjme nejaké takéto pravidlo a nebude sa porušovať. Čiže ja si viem predstaviť, že keby to bolo rozumne spravované, tak aj to Štrbské pleso môže tam byť nejaké množstvo turistov, možno porovnateľné s tým, aké je tam dnes, ale tí turisti majú možno iné záchytné parkovisko, iné nejaké sociálne zariadenia, inak sú rozptýlení v tom priestore. A hlavne tí turisti chodia do Národného parku, alebo mali by chodiť, a z veľkej časti aj chodia kvôli prírode. A my ich ako keby koncentrujeme v tých takých zastávaných priestoroch, kde ich chceme mať v tých hoteloch, wellness centrách, akvaparkoch, niekde blízko Tatier. Ale malo by to byť trošku inak a ono sa to dá urobiť. Len sa na ten národný park treba pozerať komplexne, tak ako keď niekto spravuje mesto Bratislavu, tak existuje nejaká urbanistická štúdia, ktorá zohľadňuje všetky záujmy ľudí a vzájomnú prepojenosť rôznych prvkov, tak aby to dávalo zmysel. A toto vlastne neexistuje. A národné parky by mali mať preto nielen zonácie, ale aj niečo ako takéto urbanistické štúdie, aby oni vedeli manažovať ten turizmus tak, ako sa to má robiť. Lebo národné parky majú chrániť prírodu, to je hlavná funkcia. A tá druhá je vlastne sprostredkovať ľuďom zážitok v divokej prírode, vzdelávať ich, mať tam výskum. Čiže aktivity rôzneho typu, škola v prírode pre deti,
ja neviem, sprievodcovia v národných parkoch. To všetko tam môže byť, môže tam byť aj ubytovanie, ale v nejakých zónach a nejako rozumne navrhnuté tak, aby to nebolo v konflikte s ochranou prírody. Najväčší problém, ktoré lesy mali predtým, je nedostatok mŕtvého dreva. Asi 1/3 druhov, ktoré žijú v lese, sú spôsobom života viazané na odumreté stromy. To môžu byť vtáky, ktoré hniezdia v dutinách, alebo huby, ktoré rozkladajú to drevo, alebo lišajníky. Takéto typy organizmov. A vlastne keď to mŕtve drevo tam je, tak zrazu tam sú. Národný park je na to, aby tie druhy chránil. To znamená, nemôžem ťažiť stromy, keď tým poškodzujem, ja neviem, biotop ďatľa trojprstého, ktorého tam mám chrániť. Je to priamo v rozpore s cieľom národného parku. No a samozrejme, ukázalo sa, že sme mali v mnohých veciach pravdu, napríklad v tom, že tie lykožrúty, ktorých sa tak báli lesníci, že nezničili naozaj celú Tichú ako Prvú dolinu ani iné lokality. Dokonca bola publikovaná štúdia Ústavu ekológie lesa Slovenskej akadémie vied a štátnej ochrany prírody, ktorá preukázala, že lykožrutové kalamity boli menšie v územiach bez zásahov v tých rezerváciách, ako tam, kde sa zasahovalo. Má to svoje dôvody. Plus ukázalo sa tiež, že my vlastne stromy nepotrebujeme sadiť. Že tam, kde boli kalamity a ponechali sa na prirodzený vývoj, tak dnes tam je les, bežne sú tam 6-7 metrov vysoké stromy, ktoré nikto nesadil, nestalo to nikoho žiadne prostriedky. A príroda na tie miesta vyberá tie druhy stromov a tie typy geneticky, ktoré sa tam najviac hodia. Čiže keď sme tam mali predtým smrekové monokultúry, tak veľakrát tie lesy sa teraz menia na zmiešané lesy, kde je napríklad veľa aj jarabiny, ktorá mala síce nekvalitné drevo, ale my nemáme národné parky na drevo. Sú tam brezy, sú tam ale aj smreky, aj jedle, javory horské, ja neviem, borovica, limba. Tie lesy sú o mnoho rozmanitejšie, ako boli tie monokultúry, ktoré vlastne z veľkej časti vznikli počas existencie Tatranského národného parku činnosťou človeka. Ja som to určite očakával, pretože mám skúsenosti z minulosti. Viem, ako to vnímajú tí lesníci a ľudia v regiónoch a že sú tu aj nejaké politické síly, ktoré sa to snažia využiť a niekedy je to postavené na nejakých rôznych dezinformáciách, takže očakával som, že ten odpor bude veľký a aj som na to upozorňoval ľudí z Ministerstva životného prostredia, že to nebude jednoduché. Ja si teoreticky viem predstaviť, že by aj všetky národné parky prešli akoby naraz, len mám pocit, že úplne dobre na to pripravení nie sme. Samozrejme existujú rôzne teoretické modely, že čo sa môže stať, že napríklad tie lesy prejdú, ale nič zásadné sa nezmení. Tým pádom lesníci budú robiť to, čo robili, ale tá ochrana prírody sa nepohne dopredu. Ak by sa mala naraz pohnúť dopredu aj s tým prechodom tých pozemkov, tak tam je strašne dôležité to napojiť na ten rozvoj regiónov v tom zmysle, že by tam mali byť už nachystané projekty. Čiže ja keď, neviem, by sme sa bavili o Národnom parku Muránska planina, tak si viem predstaviť, že dobre, prejdú tie lesy, prejde zonácia, ale postavíme školu v prírode, postavíme interaktívne informačné centrum, zaškolíme ľudí, ja neviem, máme pripravené nejaké projekty, ale v štádiu, že už tam je nejaký pozemok, že už sú peniaze, alebo už sa stavia, alebo už tých ľudí školíme, že niečo sa tam akoby reálne deje. A vtedy tí ľudia skôr uveria tomu, že nejaká alternatíva existuje. Lebo pokiaľ len hovoríme, že budeme to robiť, ale ešte sa nikde žiadna škola v prírode nestavia, tak tí miestni ľudia tomu jednoducho neveria, lebo ich stále akoby tí politici trošku motajú za nos. Tak ja si myslím, že keďže to nemáme dobre nachystané, hovorím akoby za celú ochranu prírody, tak bude veľmi ťažké presvedčiť tých miestnych ľudí a to je to riziko, na ktorom to môže padnúť, že vlastne keď je veľký odpor v tých regiónoch a potom sa k tomu pripoja politici, ako je Boris Kollár, no tak jednoducho sa to nestane. A ak sme na tom tak zle, že ten odpor je taký veľký a tá pripravenosť nie je dostatočná, tak možno by bolo lepšie ísť 1-2 pilotné projekty. Ten odpor by bol menší, pretože by sa to netýkalo všetkých regiónov. A tam investovať všetky zdroje, ktoré máme aj finančné, aj ľudské, aj všelijaké nápady. A možno po 2-3 rokoch ukázať, že pozrite sa, nikoho sme nevyhodili. Tu sme vytvorili takéto pracovné miesta, nemáte sa čoho báť. Ja by som sa na tom smial, lebo je to smiešné z môjho pohľadu. Ale je to podľa mňa veľmi nebezpečné. Je to niečo podobné, ako keď Fico útočí na novinárov alebo niečo také, lebo vlastne
tí ľudia, ktorí sú nahnevaní na ochranu prírody, tak majú pocit, že sú tými politikmi, ktorí sú hore nejakým spôsobom krytí. A myslím si, že sú stále agresívnejší. A nemám z toho dobrý pocit.